Ahoj, zdraví ťa Paťo z Fontechu. Doteraz som ti rozprával vždy len o smartfónoch, ktoré ponúkali nekompromisnú výbavu, kvalitné materiály a nádherný dizajn. Ich ďalšou spoločnou vlastnosťou však bola skutočne vysoká predajná cena. Preto som sa dnes rozhodol zdať hold tomu najlepšiemu, najlacnejšiemu smartfónu, aký môžeš v súčasnosti vlastniť. Za jeho výrobou stojí spoločnosť Xiaomi, ktorá tento obľúbený model označila ako Redmi 4A. Napriek skutočne nízkej cene, za ktorú sa tento inteligentný telefón predáva, v žiadnom smere neutrpela jeho kvalita. Tá je práve naopak excelentná a plastová konštrukcia je toho dôkazom. Všetko je na nej precízne spracované a žiadne prehýbanie alebo vrzganie sa nekoná. Menej skúsení používatelia by si dokonca mohli myslieť, že tento prístroj nie je vyrobený zo spomínaného plastu, ale z hliníka. S ohľadom na nízku cenu sa však výrobca predsa len rozhodol využiť ten lacnejší materiál. Prednú stranu tohto telefónu zdobí 5-palcový IPS displej s HD rozlíšením, ktoré na obrazovke tejto veľkosti plne postačuje. Zobrazovací panel sa chváli skvelým farebným podaním, vynikajúcimi pozorovacími úhlami a ukážkovou hodnotou minimálneho a maximálneho jasu. Do oka ti môžu padnúť trochu výraznejšie biele rámiky, no na danú cenovú kategóriu vyplňa displej naozaj slušných 69% z celkovej prednej plochy. Celkovo je na tento zobrazovač radosť pozerať a podľa ktorej vlajkovej lode za 4Ačkom v tomto smere značne zaostávajú. Čo sa týka hrubého výkonu, tam už sa žiadne zázraky nedejú. Tento smartfón disponuje 4-jadrovým procesorom Snapdragon 425, ktorý doplňajú 2GB pamäte RAM a 16 alebo 32 GB interné úložisko. Nezabudlo sa ani na grafický akcelerátor Adreno 308, ktorý si dokáže poradiť aj s nejakými hrami, no tie náročnejšie už veľmi nezvláda. Skore v benchmarkových aplikáciách tiež nie je najvyššie, no v reále na ňom ani moc nezáleží. Podstatné je hlavne to, že sa hardwareová výbava tohto telefónu stará o plynulý chod a svižné reakcie, ktoré nie sú samozrejmosťou ani v oveľa drahších smartfónoch. Ako zrejme tušíš, tieto svižné reakcie sú výsledkom vynikajúcej práce vývojárov, ktorí si dali na použitom systéme skutočne veľmi záležať. Týmto systémom je samozrejme Android, konkrétne vo verzii 6.0 Marshmallow, ktorý kooperuje s používateľskou nadstavbou MIUI 8.3. Ak o tejto nadstavbe počuješ vôbec prvýkrát, tak vedz, že ide o jednu z najlepších, aké existujú. Ponúka nádherné grafické prostredie plné farieb, ktoré sa mení podľa práve počúvanej hudby alebo počasia. Ak by sa ti aj z nejakého neznámeho dôvodu toto prostredie nepozdávalo, môžeš si ho plne prispôsobiť veľkým množstvom tém. Okrem toho však systém ponúka kopec užitočných funkcií a môžeš si tak napríklad naklonovať hociktorú aplikáciu alebo zapnúť detský režim, ktorý dieťaťu povolí využívať len to, čo ty sám povolíš. Čerešničkou na torte je potom aplikácia Mi Remote, ktorá ti vďaka IR Blasteru umožní ovládať televíziu alebo iné elektrické spotrebiče. Hlavný fotoaparát ponúka 13 megapixelové rozlíšenie, clonu f2.2 a v horších svetelných podmienkach mu môže pomôcť aj LED blesk. Možno by si to nečakal, no výsledné zábery z tohto zhruba 100-eurového telefónu sú viac ako dobré. Vyznačujú sa dobrou ostrosťou a sitými farbami, pričom videá sú na tom rovnako. Tie možno nahrávať najviac vo Full HD rozlíšení a pri 30 snímkach za sekundu. Môj otravný komentár ale teraz na chvíľku stopnem a posúdenie kvalít zadného foťaku nechám na teba. Batéria tiež zaujme, nakoľko ponúka slušnú kapacitu 3120 mAh. Vzhľadom na použité komponenty môžem Redmi 4A označiť za maratónca, ktorý ti dokáže bez problémov vydržať aj 2 dní, no opäť jeho výdrž samozrejme závisí od toho, ako smartfón využívaš. Od toho istého konec koncov záleží aj to, či je najlacnejší smartfón, aký kedy spoločnosť Xiaomi vyrobila pre teba vhodný. Ak sa ti teda Redmi 4A zapáčil a chcel by si sa o ňom dozvedieť niečo ďalšie, pokojne nahliadni dole do popisu, kde nájdeš odkaz na článok, ktorý je venovaný len a len jemu. Na záver ti už len prezradím, že mám pre teba tuto na YouTube pripravené veľké veci, takže nezabudni kliknúť na odber a sledovať Fontech, aby si bol v obraze aj zajtra.